to ako si dve tretiny knihy a už prešli súdy, ktoré boli otváraním pečeťov a trúbením trúb. A bola taká pauza. A pred tým, čo príde záverečný, konečný súd, máme znovu, ako aj predchádzajúcich oddeloch, chválenia Boha. Kniha Zjavenia nielen, že nám hovorí o príbehoch, ktorí prídu, o nejakých strašných vecí, čo je pravda, ale tak veľa máme aj oddeľov, ktoré nám hovoria, že nebeské bytosti, veriaci, anielia, vykúpení sa kláňajú Bohu, ktorý má moc, ktorý má právo súdiť, ktorý je spravodlivý a súdi spravodlivé. Tak aj táto kapitola je tak nádherná a verím, že nás bude motivovať, aby sme my dnes večer pripojili svoje hlasy tým nebeským občanom, aby sme tiež chválili nášho Pána. Prečítajme si ju. Zjavenie 15. kapitola. A videl som iný div na nebi, veľký a prepodivný. 7 anielov, majúcich 7 posledných rán, pretože nimi sa dokoná hnev Boží. A videl som čosi ako sklené more, smiešané s ohňom a tých, ktorí zvíťazili nad šelmou a nad jej obrazom a nad jej znamením, nad číslom jej mena, že stáli na sklenom mori a mali harfy Božie. A spievali pieseň Mojžiša, sluhu Božiehu, a pieseň Baránkovú, a hovorili, veľké a prepodivné sú Tvoje skutky, Pane. Všemohúci Bože, spravodlivé a pravdivé sú Tvoje cesty, o Kráľu svätých. Kto by sa Teba nebal, o Pane, a neoslavoval Tvojho mena? Lebo Ty si sám jediný svätý, pretože všetky národy prídu a budú sa kláňať pred Tebou, lebo sú zjavené Tvoje spravodlivé súdy. A potom som videl, a hľa, otvoril sa chrám stánu svedectva na nebi. A z chrámu vyšli 7 anieli, ktorí mali 7 rán, oblečení v ľanovom, čistom a skvelom rúchu, a na prsiach boli prepásaní zlatými pásy. A jedna zo 4 živých bytostí dala 7 anielom 7 zlatých čiaš, plných hnevu Boha, živého na veky vekov. A chrám sa naplnil dymom od slávy Boha a od jeho moci. A nikto nemohol vojsť do chrámu, dokiaľ sa nedokonalo 7 rán tých 7 anielov. Ktorý čítame Božie slovo, všímame si niektoré podobné veci aj zo starej zmluvy. V tomto všetkom je to chrám, je to sláva Božia, je to naplnenie dymom či slávou Boha a to, že nikto nemohol prísť do chrámu. Podobne sa stalo, aj keď prišla sláva Božia na svätyňu v chráme, na púšti, keď Mojžiš zakončil. Podobne sa stalo, aj keď Šalamón zakončil chrám a bolo posvetenie, že sa spustila sláva Božia. A to sa nemôže porovnať s tým, čo vidíme tu na nebi. Videl som veľký div na nebi. Veľký a prepodivný. Začína sa posledný konečný súd. A keď rozmýšľame o Bohu, dneska ho chceme vidieť ako Boha milujúceho, priateľa, blízkeho, ktorý spolu s nami súcití, ktorý nám je podobný. Ale vieme, že Boh je aj iný, než ako by sme ho my chceli mať. Je aj prísny Boh, je aj svätý Boh. Strašný Boh. Kto by sa ho nebal? Prorok Ezechiel 18. kapitoli, čo to verši hovorí, hľa, všetky duše sú moje. Ako duša otcova, tak i duša synova je moja. Duša, ktorá hreší, tá
zomrie. Duša, ktorá hreší, či otec, či syn, či vnuk, a bez ohľadu kto, sme zodpovední za svoj život, za svoj stav voči Bohu. Ako žijeme? Žijeme na slavu Bohu, žijeme jemu ľúbi život, sa mu páči to, čo rozmýšľame, to, čo hovoríme, to, čo robíme, ako žijeme, ako jednáme. Všimnem si dva verše z epištole Židom. 10. kapitola, 30. 31. verš hovorí, lebo známe toho, ktorý povedal, mne pomsta. Ja odplatím, hovorí Pán. A zase Pán bude súdiť svoj ľud. Strašne je upadnúť do rúk živého Boha. Nie je populárne takéto slovo hovoriť dnes. Ako je strašne upadnúť do rúk živého Boha. Nie bohov, ktorých ľudia vymysleli, spravili, živého, pravého, jediného, svätého Boha. Jeho vlastný ľud Izrael to zažil. Jeho súdy, spravodlivé súdy, keď sa odvrátili od neho, keď sa kláňali modlám, keď odhodili, keď byli, chceli byť podobní ako druhé národy. Ešte jeden verš so Židom, predposledná kapitola. Známy verš hovorí, preto keď príjmame nepohnutelné kráľovstvo, buďme vďační a vďakou svetoslúžme ľúbe Bohu s úctou a bázňou Božou. Lebo náš Boh je čo? Ohňom spaľujúcim. Máme slúžiť, svetoslúžiť Bohu s veľkou úctou, nadšením aj bázňou, lebo náš Boh je ohňom spaľujúcim. Začiatok múdrosti je bázeň pred Hospodinom. Nie je Boh na to pre mňa, aby mne bolo dobre, aby mi všetko vykonával, čo si ja zažiadam, keď príde si na gombíčok, Bože, potrebujem to, daj mi to, Boh mi dáva. Nie sme na to stvorení, aby sme my od Boha niečo požadovali. Stvorení sme na to, aby sme chválili Boha, aby sme ho uctievali. Aj keď to sa počíta, aj že budeme aj nemocní poniekedy, aj chudobní, aj v súžení. Prvá cirkev v prvom storočí, čo prechádzala? Poza takého prvého oduševnenia, všetko krásne, tisíce sa obracajú, prišlo prenasledovanie. Tí, ktorí chcú žiť pobožne, budú prenasledovaní. Aj dodnes je to tak. Videl som div na nebi, veľký a prepodivný. Veľký a prepodivný. Zaujímavé slova. Veľký, po grécky mega, ktorý sledujeme počítačové termíny, mega, giga, tera. Je to niečo ohromné, niečo veľké, velikánske. A prepodivný môže byť aj spektakulárny, alebo podivuhodný. A po anglicky marvelous, na čím žasneme jednoducho, keď to vidíme, ako keby nám stratil som obu z noh, tak som dojatý. Keď hovorí tu, videl som div na nebi veľký a prepodivný. Už boli niektoré divy, tu sú počítané 12. kapitoly, 1. a 2., ktorý sa týka žene. Ukázal sa veľký div na nebi, žena odiatá slnkom, ktorá bola tehotná, ktorá porodila syna.
a v 3. verši ukázal sa iný div na nebi a hľa bol veľký drak červený, ktorý mal 7 hlav a ktorý chcel zožrať to dieťa, ktoré žena porodila. Možno tak nezrozumiteľné, tajomné, o čom sa tu robí. Sme hovorili, že je to obraz na Izraela, na pána Ježiša, ktorého diabol chcel zničiť, zabiť, ale víťazstvo patrí Hospodinovi. On je ten, ktorý vládne, ktorý je pánom a ktorý aj svoj ľud ochráni. Tento div, veľký a prepodivný, sa týka Božieho súdu, alebo hovorí tu 7 posledných rán, pretože nimi sa dokoná hnev Boží. Dokoná znamená kompletuje, zakončí, a to má taký zmysel, že dosiahne koniec cieľa. Boží cieľ bol, aby súdil túto zem a sú také 3 etapy a všetko ide zo zlého na horšie. A týmto súdom 7 čiaž sa kompletuje, dokončuje. Konečne už nebude viacej. Konečne sa dokoná Boží súd a Boh uskutoční svoj cieľ. A videl som, hovorí ďalej Ján, sklené more. Nie je prvýkrát, že sa to spomína niečo sklené. Aj v 4. kapitoli v 6. verši sme si všimli pred Božím trónom. Hovorí 4. kapitola 6. verš. A pred trónom bolo čosi ako sklené more, podobné kryštálu. Boli tam opísaní 4 živé bytosti, 24 starci. A tu máme akoby ešte jednu skupinu, ktorá je pridaná, ktorá je tu pri tom sklenom mori. A to sú tí, ktorí zvíťazili nad šelmou, aj nad jej obrazom, aj nad jej znamením, nad číslom jej mena, že stáli na sklenom mori. Určite to sú tí, ktorí zomreli, ktorí boli mučení, ale tu sú živí, tu sú pred Božím trónom, tu oslavujú Boha. Tak nie sú porazení, hoci sa tak zdá, že ich ten drak, diabol zničil, zabil, ale oni sú živí. Oni sú víťazi, oni sú pred pánom. A spolu, ako aj 24 starci, majú harfy Božie. V 5. kapitoli 8. verši sme si všimli, že aj tí 24 starci padli pred baránkom, majúc každý harfu a zlatú čašu plnú kadziva, čo sú modlitby svätých. Na tento verš ešte prídeme znovu. 24 starci majú harfy. Tu máme aj túto skupinu tých, ktorí zvíťazili, aj oni mali harfy Božie. Majú inštrumenty, ktoré používajú, aby chválili pána. Nielen, že hrajú, ale aj spievajú. Spievali a všimne si, tu sú napríklané dve mená, alebo dve osoby. Mojžiš a Baránok. Spievali pieseň Mojžiša, sluhu Božieho, a baránkov. Aké spojenie máme tu s Mojžišom? Už sme si spomenuli, že tento príbeh je tak podobný tomu, čo je opísané v starej zmluve, keď sa vystavila svätyňa alebo chrám. Mojžiš bol ten, ktorý dostal od Boha ten plán, tú skutočnosť, ako vyzerala tá svätyňa na nebi, a podľa toho vzoru robil aj na zemi. Mojžiš bol ten, ktorý vyviedol ľud izraelský fyzicky z otroctva a ktorý ich priviedol ku zasľúbenej zemi. Teda Mojžiš je ako ten, ktorý
bol spasiteľ a ktorý oslávil Boha. Staré zmluvy. A on bol ten, ktorý vyslobodil fyzicky z otroctva izraelský ľud. Kým baránok je ten, ktorý nás všetkých duchovne vyslobodil a privádza nás nie do zasľúbenej zemi, tu na zemi, ale do nebies. Tiež máme tu akoby kontrast aj doplňovanie. Tu je Mojžiš ako predstaviteľ zákona, aj baránok ako ten, ktorý miluje, ktorý je milostivý, ktorý prelieva svoju krv. Teda to je akoby jedna pieseň, aj Mojžišova, aj baránková. Mojžiš napísal 90. žalm, tu je jedna jeho pieseň, ale máme zapísanú jeho pieseň potom, keď prešli Červené more, keď celý ľud sa radoval z toho, ako ich Boh vyslobodil, ako porazil ich nepriateľov. A všimnime si tie slova, ktoré používajú. Veľké, prepodivné sú tvoje skutky. Skutky, Pane. Spravodlivé, pravdivé sú tvoje cesty. Kráľu svätých. Kto by sa teba nebál, Pane, neoslal tvojho mena. Tu vidíme jeho hodnotu. On je hoden. Aj budú sa ti kláňať. Budú sa kláňať pred tebou všetky národy. Skutky Božie, cesty Božie, hodnota, hodnosť Božia, kláňanie sa. A všimnime si jedno, ako by sa to mal, zámeno, tvoje, ty. No. Tvoje skutky, tvoje cesty, teba nebál, tvojho mena, ty si jediný. Budú sa kláňať pred tebou, lebo sú zjavené tvoje spravodlivé súdy. Vidíme, kto je stredobod i chváli? Ty, tvoje, tebe? Nehovoria o sebe, nehovoria, ako im je dobre. Ich stredobod pozornosti je Boh, jeho dielo, jeho súdy, jeho spravodlivosť, čo spravodlivo koná. Koľko sme my denne sústredení na Boha a hovoríme, ty si hoden, ty si môj pán, teba milujem, tebe chcem slúžiť. Zamyslíme sa. Celú večnosť budeme chváliť Pána a na to sme aj tu na zemi, aby sme to začali. Aby sme uprostred, čo hovorí Pavel, krivoľakého hriešného pokolenia, chválili, kláňali sa, lebo jemu sa budú kláňať všetky národy. A ja patrím do toho národa. A ja sa mu chcem kláňať. Ja mu chcem slúžiť. Ja ho chcem uznávať. Ja ho chcem milovať. Lebo on je hoden. On jediný. Lebo jeho skutky sú spravodlivé. Jeho cesty sú pravdivé. Od toho skutku stvoriteľského, keď povedal a stalo sa. Tá krása jeho stvorenia, či sa to hory, rieky, oceány, zvieratá, človek, prepodivné sú. Ten Boží dizajn, Božia múdrosť do každého detaila, od najväčšieho vesmíra, hviezd do najmenšej bunky a atóma. Božie stvorenie, nádherné, prekrásne. A jeho milosť, jeho láska ku svojmu stvoreniu, padlému, hriešnému, ktorý dáva šancu činiť pokánie. Priprav sa v ústrety svojmu Pánovi, napomína Amos, prorok. Lebo Boh je ohňom spaľujúcim. Boh je svätý. Kto by sa nebál teba?
Tak Driočo príde súd, vidíme tu prekrásnu, nádhernú oslavu Boha. Od všetkého jeho stvorenia. Vidíme pieseň, vidíme hudbu. Driočo príde konečný, posledný súd. Otvoril sa chrám stánu svedectva na nebi a zo chrámu vyšli 7 anieli, ktorí mali 7 rán, oblečení v ľanovom, čistom a skvelom rúchu. Na prsiach boli prepásaní zlatými pásmi. To čisté, skvelé rúcho, zlaté pásy predstavujú, že súd Boží je čistý a spravodlivý. Moje pomsta. Človek, keď sa pomstí, určite má aj hriešné motívy, aj robí zle. Ale Božia odplata, Božia pomsta je spravodlivá. Preto je Božom slove zapísané, nechajte mne pomstu. On je ten, ktorý má posledné slovo nad každým hriechom. Aj keď určite dáva autoritu štátu, aby vykonával spravodlivo, ale nikto nie je dokonalý. Aj tu sa stávajú nespravodlivosti. A človek túži po spravodlivosti. Je to vsadené do neho, lebo Boh je spravodlivý a za to, že sme stvorení na Boží obraz, aj my chceme vidieť spravodlivosť v našom živote. Tak bolo dané, jeden zo 4 živých bytostí pristúpil, dal týmto 7 anielom 7 zlatých čiaš, plných hnevu Boha, živého na veky vekov. Zlaté čaše. Už sme si prečítali tej 5. kapitoli, že 4 živé bytosti, 24 štáci, padli pred baránkom, majúc každý harfu a zlatú čašu, to je ten istý termín, plnú kadiva. Čaša plná kadiva, istý ten termín, čaša plná súdu. Vieme, že to kadivo predstavovalo modlitby svätých. Tá čaša nie je nejaká veľká, hlboká, vysoká, ale to je plitká nádoba, široká a plitká nádoba ako za kadivo, ktoré používali aj staré zmluvy kňazi, keď vylievali to kadivo na obete. Teda rýchlo a jednoducho sa vysypalo na obete. Tak aj tento súd, keď bude vylievaný, príde Božej moci. A hovorí, chrám sa naplnil dymom od slávy Boha, od jeho moci. Dokiaľ sa nedokonal 7 rán tých 7 anielov. Prekrásna kapitola, prekrásny obločok do neba. Verím, že by sme už všetci chceli byť tam. A verím, že ten čas bude veľmi, veľmi chytrý. Keď sledujeme diania na zemi vojny a hlasy o vojnách, a najnovšia vojna v Libáne, všetko je to len akoby úvod do väčšej vojny, do ktorej vojny prídu aj väčšie sily, okrem Irána, aj Turecko, aj Rusko. A zdá sa, akože teraz Izrael víťazí. A tak je aj to v Božom slove zapísané, keď sledujeme, že bude obdobie pokoja, ktoré je uskutočný antikrist, čo bude Izrael oklamaný. Ale on bude ten, ktorý prinesie pokoj, ktorý rieši problém medzi Izraelom, Palestínou, Amerikou, Ruskom, Ukrajinou. Človek pokoja. Akoby pokoja.
Vieme, že náš Pán je ten, ktorý to všetko dovoluje, kontroluje. A zaujímavé, ako pri tomto nápade raketami z Iránu, ako skoro nikto nezahynul. Je to div, prepodivné, že toľko raket boli vystrelené a zahynul jeden Palestínac aj pár Iráncov, ktorí zahynuli, keď vystrelili tie rakety. Boh ochraňuje svoj ľud. Aj keď je ten ľud hriešný, aj keď sa ten ľud odvrátil, používa aj tieto súženia, aby priblížil svoj ľud k sebe, aby ho uverili. Nám je dané Božie slovo, aby sme, keď ho čítame a berieme si ho vážne, naozaj videli Boha, Pána, Spasiteľa, ktorý má predivné skutky, cesty, ktorý je jediný hodný chválenia a kláňania sa. Nech by naše životy svietili ľuďom okolo nás, aby videli, že máme pokoj, aj keď je celý svet v nepokoji. Aj keď sa bojí, čo sa stane, čo bude zajtra. Svoj pokoj vám zanechávam, hovorí Pán Ježiš. Nebojte sa. Ja som zvíťazil. Zvíťazili aj tí mučeníci o veľkom súžení. My máme tú výsadu, ako veriaci v jeho slovo, jeho zasľúbenia, že veríme, že nás Pán vytrhne. Tu sú debaty, či Pán príde pred veľkým súžením, či príde uprostred súženia, či príde po súžení. Fakt je, že Pán prichádza. A tomu sa tešíme, tomu sa radujeme. A sme hotoví ísť mu v ústretí každého momenta a pripojiť sa tým chválam, oslavam Bohu, ktorý je hodný, ktorý prebýva nám v nepochopiteľnej sláve. Oheň spaľujúci, strašne upadnúť do rúk živého Boha. Ale aj blaho, jeho blahoslavenstvo, byť v jeho náručí, cítiť jeho lásku a ochranu. Vedieť, že áno, on je aj strašný, bude súdiť, aj má súdiť. Každý, kto zreší proti Bohu, bude súdený. Tak hovorí Božie slovo. Vieme, že ktorí sme prijali Pána, súd nad nami je už vykonaný v osobe Pána Ježiša Krista na Golgote, ktorý sa stal hriechom pre nás a nám dal spravodlivosť svoju. O, či nie je hodný chvály, aj dnes večer, keď sme sa mu prišli kláňať, modliť.